sa nepodarilo odohrať puk, ale Šatan ho zastúpil opäť. Podarilo získať puk. Ríšo, máš tam Michal Hanzuša z Etikom Beken. Je zničené! Gól! Gól! Ráno sa vystrel ten Štipkala. Dimitra minul bránku. Tu je Marian Hossa, má proti sebe iba Tuoma Rutuho. Hossa, prihrávka na Demitru. Gól! To bude útočiť, pozor na Jokinena. Preboha, čo chytil teraz Kiprusov. Sporčulí a hokejok. To bola žrtka!